Máte klasický taxi dispečing, kanceláriu a v ňom zamestnaných dispečerov? Fungovali sme rovnako a stalo nás to 4 až 5 tisíc eur mesačne v nákladoch. Telefóny zvonia non-stop, dispečer nestíha, vodiči čakajú a vy len dúfate, že sa nikto nepomýlil. Každá chyba sa rovná zrušenej objednávke, prázdnych kilometrov a prejazdené palivo auta. Senset je program, ktorý pomáha vašim dispečerom rozdeľovať objednávky medzi vodičov, ale keď nebudú môcť pracovať, vie fungovať v automatickom režime. Tento systém nikdy neodíde, nikdy nemá zlú náladu a voči všetkým vodičom je úplne fér. Pre vás ako majiteľa sleduje všetky štatistiky a sleduje všetku efektivitu a výkonnosť celého tímu, aby ste sa vy ako majiteľ mohli rozhodovať na základe dát. Len na platoch, zrušených objednávkach a prejazdoch, ktoré nám tento systém zefektívnil, sme ušetrili a zarobili naviac 4 až 5 tisíc eur mesačne. Viete ho využívať aj duálne. Cez deň budú fungovať dispečeri a napríklad na noc, keď je slabá prevádzka, prepnete na plný automat. Vyskúšajte Senset na mesiac úplne zdarma, bez viazanosti a bez akýchkoľvek provízií.